Tú istotu a sebavedomie mi určite dodáva pocit z dobre odvedeného tréningu, tá komplexná príprava, či už psychická alebo fyzická, a naozaj kvantum odstrelaných šípov. Treba myslieť aj na tú budúcnosť a myslím si, že šport naozaj športovcov vedie k tej trpezlivosti, vytrvalosti, húževnatosti a myslím si, že po svojej športovej kariére sa naozaj vo svete nestratia s týmito vlastnosťami. A ja dúfam, že v športe ostanem. Chcem byť aktívnou súčasťou olympijského hnutia a samozrejme pri tej lukostrelbe je to srdcová záležitosť, chcem byť trenérka. Stále som aktívna športovkyňa a pripravujem sa na vrcholné podujatie tejto sezóny. A užívam si každú súťaž, ale do budúcna sa teším naozaj na tú trénerskú dráhu a dúfam, že budem motivovať mladých ľudí a mladé talenty.